Priatelia, tu je Šejk Michal a vítam vás pri druhom podcaste Úzkej cesty a jeho témou bude Židia a ich klamstvá. Židia a ich klamstvá. Odkiaľ beriem názov pre túto tému je z 1. listu Jána 2. kapitoly 22. až 23. verš. A kto je lhár, ak nie ten, kto zapiera, že Ježiš nie je Kristus? To je ten antikrist, kto zapiera otca i syna. Nikto, kto zapiera syna, nemá ani otca. Kto vyznáva syna, má aj otca. Čo tento verš chce povedať? Kto je klamár, kto je väčší klamár ako ten, kto tvrdí, že Ježiš nie je Kristus? Že nie je spasiteľ, nie je Mesiáš. No a samozrejme judaizmus, židovské náboženstvo je náboženstvo, ktoré to nemá ako vedľajší produkt, ale ako jednu z kľúčových doktrín, že zapiera Ježiša ako Mesiáša. Podobne sa píše v Jánovi 5. kapitole 23. verš. Kto nectí syna, nectí otca, ktorý ho poslal. No a my si dnes ukážeme 7 klamstiev, ktorých sa Židia dopúšťajú a ktoré bežne ukazujú vo svetle Biblie a vo svetle faktov. A prvé klamstvo, ktorého sa dopúšťajú je, že tvrdia, že veria Tóre. Čo vlastne tvrdí judaizmus, čomu veria Židia? Medzi kresťanmi je tak nejak bežne rozšírené to, že starý zákon to je pre Židov a nový zákon to už je aj pre kresťanov. A že ich strácame, pekne starý zákon tomu veria, potom prídeme Matúš 1. kapitola, tam už ich strácame. A čo na to hovorí samotný Ježiš? Jánové evanjelium 5. kapitola 46-47. Lebo keby ste verili Mojžišovi, verili by ste mne, lebo on písal o mne. Ale ak neveríte jeho písmam, ako uveríte mojim slovám? Keby ste verili Mojžišovi, verili by ste mne, lebo písal o mne. A ukážem vám, že teraz je to presne tá istá situácia, ako to bola vtedy. Čo o sebe tvrdia samotní Židia? Oni netvrdia, že veria celému starému zákonu, ale tvrdia, že veria Tóre. Tóra je to, čo my máme v našich Bibliách pod názvom Mojžišovej knihy, prvých 5 kníh. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri a Deuteronomium. Ale ja vám ukážem, že je to klamstvo, neveria Tóre a nestrácame ich v Matúšovi 1. kapitole, ale už v Genesis 1. kapitole. Počúvajte citát z Genesis 1. kapitole. Na počiatku Boh stvoril nebesia a zem. Nech zem vydá sviežu trávu, bylinu, vydávajúcu seme, ovocný strom, rodiaci ovocie podľa svojho druhu, v ktorom bude jeho seme na zemi. A zem vydala sviežu trávu, bylinu, vydávajúcu seme podľa svojho druhu. A všelijaký strom, rodiaci ovocie, v ktorom bolo jeho seme, podľa svojho druhu. A Boh stvoril tie veľké ryby a všelijakú dušu živú, hýbajúcu sa, ktorými sa hemžia vody, podľa ich druhu. A všelijaké vtáctvo okrídlené, podľa jeho druhu. Nech vydá zem živú dušu, podľa jej druhu. Hoveda a plazy a zemskú zver, podľa jej druhu. A Boh učinil zemskú zver podľa jej druhu, i hoveda podľa ich druhu, i všelijaký zemeplas podľa jeho druhu. Všimnite si tú pasáž, je to veľmi známa pasáž, je to o stvorení sveta. 10 krát opakuje, že Boh stvoril zvieratá podľa ich druhu. Čomu ale veria súčasní Židia je z najväčšej časti evolučná teória. To, že sa jeden druh vyvíjal z ďalšieho. Čiže zapierajú už v 1. kapitole Genesis, že tomu veria. Alebo potom sú aktivity Židov, ktorí učia tzv. Inteligentný dizajn. Čo je inteligentný dizajn? To sú rôzne teórie o nejakej si kontrolovanej evolúcii Bohom, že Boh zasahujúci do evolúcie a tak nejak vznikol svet. Problém s týmto učením je, že to nie je evanjelium. To, že teraz vás dostanú vedeckými dôkazmi, že poviete, ja neverím evolúcii, to vás do neba nedostane. Lebo srdcom sa verí na spravedlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Naše spasenie je z viery a nie z toho, že zavrhujeme evolúciu. Ale týmto to nekončí. Adam a Eva? Nie, bol to iba obrazný príbeh. Potopa sveta? Obrazná. 40 rokov na púšti? Obrazné. Ukážeme si, ako pristupujú k ďalším veciam, a to je obriezka. Obriezka bola zavedená v Genesis 17. kapitole 10. 11. verš, kde Boh hovorí:
Toto je moja zmluva, ktorú budete zachovávať medzi mnou a medzi sebou a medzi tvojim semenom po tebe. Obrezať sa vám má každý mužského pohlavia. Obrežete telo svojej neobrezanosti a to bude znamením zmluvy medzi mnou a medzi vami. Aby boli všetky veci jasné. Obrezka je odrezanie predkožky penisu. Nič iné. A potom hneď ako toto Boh ustanovil, o pár veršov ďalej už je ako to bolo vykonané. A Abraham vzal Izmaela, svojho syna i všetkých, ktorí sa narodili v jeho dome, ako i všetkých tých, ktorých bol nadobudol za svoje striebro, všetkého mužského pohlavia medzi mužmi domu Abrahamovho a obrezal telo ich neobriezky hneď toho istého dňa, tak ako s ním o tom hovoril Boh. A Abrahamovi bolo 99 rokov, keď si obrezal telo svoje neobriezky. A Izmaelovi, jeho synovi, bolo 13 rokov, keď si obrezal telo svoje neobriezky. Hneď toho istého dňa bol obrezaný Abraham aj Izmael, jeho syn. A takí všetci mužovia jeho domu, ako narodení v dome, tak i nadobudnutí za striebro od cudzozemca, boli obrezaní razom s ním. Čo ale robia Židia v súčasnosti? Neobrezávajú. A keď niekto konvertuje na judaizmus, tak tých konvertitov pichnú ihlou do predkožky tak, aby pustili malú kvapku krvi a už to pokladajú za obriezku. My samozrejme ako kresťania, my nevykonávame obriezku. V Galatským 5.6 sa píše, lebo v Kristu Ježišovi ani obriezka než nevládze, ani neobriezka, ale viera pôsobiaca skrze lásku. Takže my nerobíme obriezku, ale my ani netvrdíme, že ju robíme. Židia to tvrdia a klamú. Ďalšie klamstvo je, že nerobia zvieracie obete preto, že nemajú chrám. V roku 70 bol zbúraný židovský chrám, tam sa robili zvieracie obety a už nejakých posledných takmer 2000 rokov sa nerobia, pretože tvrdia, že nemajú chrám, kde by ich mohli robiť. S tým je ale niekoľko problémov. Za prvé, Boh chrám nikdy nenariadil. Chrám bol Dávidov nápad. Král Dávid chcel postaviť chrám Bohu a je to zaznamenané v 2. knihe Samuelovej 7. kapitole. A Boh jeho pohnutku považuje za dobrú, aj keď to nebol jeho nápad, a potom ho to nechá zrealizovať. Aký bol ale originálny Boží plán, bol prenosný stan. Exodus 25.9. Podľa všetkého toho, čo ti ukážem podobu Božieho príbytku a podobu všetkého jeho náradia, tak učiníte všetko. A potom je veľa kapitol, kde sa popisuje, ako mal tento svetostánok vyzerať, a potom je veľa kapitol, ktoré popisujú, ako ho presne tak správili. Takže Boží plán ani len nebol chrám, Boží plán bol svetostánok, kde sa bude obetovať. No a súčasní Židia si ale môžu povedať, fajn, ale my nemáme ani ten svetostánok. OK, no problém. Hneď po 10 Božích prikázaniach, Exodus 20. kapitola 24-25 píše: Oltár mi spravíš zo zeme a obetovať budeš na ňom svoje zápaly a svoje pokojné obeti, svoj drobný dobytok, ovce a kozy a svoje voly. Na každom mieste, na ktorom dám sláviť pamiatku svojho mena, prídem k tebe a požehnám ťa. A keď mi spravíš oltár z kameňov, nepostavíš ho z tesaných kameňov, lebo keď pozdvihneš svoj železný nástroj a zaženieš sa nad niektorým z nich, poškvrníš ho. Čo mali teda robiť, keď nemajú chrám, nemajú svetostánok? OK, prídeš, nahrnieš hlinu, máš oltár, to je možnosť oltár A, oltár B, vezmeš kamene, neotešeš ich, postavíš na seba, máš oltár, hotovo. Môžeš robiť zvieracie obeti. Zase, my nerobíme zvieracie obeti, pretože našou definitívnou obeťou bol Ježiš Kristus. My ani netvrdíme, že chceme robiť zvieracie obete. Oni tvrdia, že ich nerobia, lebo nemajú chrám a klamú. A vôbec, ak by aj bola pravda, čo vieme, že nie je, že celé ich náboženstvo je o sviatkoch, obradoch a zvieracích obetiach v chráme, tak asi s tebou tvoj Boh nie je spokojný, keď ti 2000 rokov nedá chrám, v ktorom by si mohol robiť to, čo ti nakázal. Týmto to nekončí. 10 Božích prikázaní. Poviete si, 10 Božích prikázaní, jasné, že musia veriť 10 Božím prikázaniam. Neveria. V skutočnosti veria tomu, že morálka je relatívna a záleží na spoločensky akceptovaných normách. Čiže ak je spoločensky akceptovaná norma nezosmilníš, tak v tom prípade je to to, čo nemáš robiť. Ak je to nepokradneš, tak to nemáš robiť. Ale ukážeme si, že nielen veria relatívnej morálke, ale že tú morálku 10 Božích prikázaní úplne zmenili. A ukážeme si to na jednej veci,
A to je prikázanie neoklameš. Totiž Židia, a toto mi nebudete veriť, fakt mi to nebudete veriť, musíte si to sami vygoogliť, majú rituál, ktorý volajú Kol Nidre. Presne tak, ako to hovorím, tak sa tu píše K-O-L Nidre. Aramejsky to znamená všetky sľuby. A je to rituál, je to text, ktorý oni predčítavajú v deň zmierenia. Hovorí sa, že to je modlitba, ale v podstate to nie je modlitba, je to len akési verejné prehlásenie. A v deň zmierenia, to je najväčší židovský sviatok. Keď ste žid, ktorý nie je dosť poriadny, nechodí do synagógy každú sobotu, určite idete na tento rituál, na deň zmierenia a sviatok, ktorý sa volá Jom Kippur, originál v hebrejštine. To je najväčší sviatok. To je ako vynechať Veľkú noc alebo Vianoce pre kresťanov. Čiže určite 99% Židov tento rituál každý rok absolvuje. A čo je to prehlásenie Kol Nidre? Všetkých sľubov, ktoré pravdepodobne spravíme, všetkých prísah a záväzkov, ktoré pravdepodobne vezmeme medzi týmto a ďalším dňom zmierenia, sa verejne zriekame. Nech sú všetky zrieknuté a opustené, neplatné a prázdne, ani pevné, ani platné. Nech naše sľuby, záväzky a prísahy nie sú pokladané ani za sľuby, ani za záväzky, ani za prísahy. Čo? A vraj neoklameš. Samozrejme oni tvrdia, že to je preto, že je veľmi tvrdo povedané, že keď dáš Bohu nejaký sľub, tak ho musíš splniť, akože bezpodmienečne. Tak oni si radšej už dopredu povedia, vieš čo, čokoľvek by som sľúbil, ani to neber vážne. Ale môžete brať vážne človeka, ktorý toto verejne prehlási. Nech naše sľuby, záväzky a prísahy nie sú pokladané ani za sľuby, ani za záväzky, ani za prísahy. Toľko ku ich prvému klamstvu, že veria Tóre, prvým 5 Mojžišovým knihám. Neveria. Druhé klamstvo Židov, ktorým sa budem zaoberať, je to, že Talmud je slovo Božie. O tom hovorí Ježiš v Matúšovi 15. kapitole 6. až 9. verš. A tak ste zbavili prikázanie Božej moci pre svoje podané ustanovenie. Pokrytci, dobre prorokoval o vás Izajáš, keď povedal: tento ľud sa mi blíži svojimi ústami a rtami ma ctí, ale ich srdce je ďaleko odo mňa. Lež nadarmo ma ctia, učiac učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. Učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. A toto presne si ukážeme, že toto je Talmud. Učenia, ktoré sú nariadeniami ľudí. Čo teda tvrdia o Talmude? Tvrdia to, že s Tórou, čiže s tým Božím zákonom, ktorý bol daný Mojžišovi na hore Sinaj, bola daná aj nejaká ústna časť, ktorá ale nebola zapísaná. Časť toho napísal Mojžiš a časť nechal iba v ústnej forme a tu si tradovali rabíni a tá bola zdrojom pre Talmud. No a toto je presvedčenie, ktoré majú najmä tí ortodoxní Židia. U nich je to fakt kľúčové presvedčenie. Od toho odvodzujú, áno, Talmud je slovo Božie. Samotný Talmud bol napísaný okolo rokov 200 až 500, definitívne po roku 70, keď boli Židia vyhnaní z Jeruzalema. Má 63 traktátov a pri bežnej veľkosti tlače cez 6200 strán, čiže je to obrovské dielo. No a poďme ale preveriť to tvrdenie o jeho zdroji. Či skutočne mohol byť Mojžišovi daný ešte ústny zákon popri tom písomnom. Deuteronomium 28. kapitola 58-59 hovorí: ak nebudeš ostrihať a činiť všetky slová tohto zákona, ktoré sú napísané v tejto knihe, aby si sa bál toho preslávneho mena hrozného Hospodina svojho Boha, vtedy ťa bude byť Hospodin podivnými ranami i tvoje semeno, veľkými ranami stálymi a zlými nemocami trvanlivými. Takže čo zaujíma Boha? Zjavne veci najviac, ktoré sú napísané v tejto knihe. No a keď chcete priamy dôkaz, že žiadne iné nie sú, tak sa treba pozrieť hneď do príbehu, keď Mojžiš zišiel z vrchu Sinaj, keď mu Boh dal 10 prikázaní a potom zákon. 24. kapitola Exodus 3-4 verš. Potom prišiel Mojžiš a rozpovedal ľudu všetky slová Hospodinové i všetky súdy. A
A všetok ľud odpovedal jedným hlasom a riekli: Všetky slová, ktoré hovoril Hospodin, budeme robiť. A Mojžiš napísal všetky slová Hospodinové. Napísal všetky slová Hospodinové. OK. Tak kde je ústna Tóra? Fajn, poďme sa ale pozrieť do samotného Talmudu. Čo to je za knihu, čo tvrdí? Keď som čítal, čo sa tvrdí v Talmude, nechcelo sa mi veriť. A ani vy mi nebudete veriť. A preto som si každé z tých miest prečítal a najzajímavejšie časti som vám preložil z angličtiny. Sú to moje vlastné preklady, nemusia byť úplne presné, ale je to iba pre získanie orientácie. Vždy radšej čerpám z pôvodných zdrojov, než z názorov a obvinení iných. No a na moje prekvapenie, keď som si to pozrel, zistil som, že to ani neboli obvinenia múdrych bratov plných Ducha Svätého. Priatelia, čerpal som zo stránky, ktorá chcela Židov obrátiť na islam. Mohamed bol pedofil, ktorý sa oženil so 6-ročným dievčaťom a spal s ňou už keď mala 9. Ale to, čo sa píše v Talmude, na to ešte aj moslimovia hovoria: fuj, aká pedofília, fuj, aká zoofília, aká posadnutosť hnojom a výkalmi. A to nepreháňam. Viem, že to bude neuveriteľné aj potom, čo to prečítam z pôvodných zdrojov, takže stále uvádzam aj kde v Talmude to je, aby ste si to vedeli skutočne overiť. A toto nie sú všetky miesta, len tie, ktoré mi prišli najzajímavejšie. Začíname. Jebamot 63a, 12 až 13. Rabi Eleazar ďalej povedal: Čo je myslené textom písma? Toto je teraz kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Toto učí, že Adam mal styk s každým tvorom a zvieraťom, ale nenašiel uspokojenia, až kým nežil s Evou. Takže Adam bol zoofil. Dobre, pokračujeme. Moed Katan 17a. Rabi Alaj povedal: Keď je človek pokúšaný na zlé, mal by odísť do mesta, kde ho nepoznajú, obliecť sa do čierneho oblečenia, prikryť svoju hlavu čiernou a robiť, čo sa žiada jeho srdcu, aby Božie meno nebolo znesvetené. Myslel som, že máme duchom umrtvovať myšlienky tela. Ale toto znie tiež celkom ako dobrý nápad. Keď je človek pokúšaný na zlé, mal by odísť, zamaskovať sa a robiť, čo sa žiada jeho srdcu. Pokračujeme. Ketubot 11b, 5 až 7. Keď dospelý muž má styk s malým dievčaťom, je to nič. Lebo keď je dievča mladšie než toto, je to ako keď niekto strčí prst do oka. Ale keď malý chlapec má styk s dospelou ženou, robí to ako dievča, ktoré bolo zranené kusom dreva. V predchádzajúcom texte sa vysvetľovalo, aké staré má byť to dievča, no a keď má od 3 do 9 rokov, keď dospelý muž má styk s malým dievčaťom, je to nič. Dobre, toto bolo na rozohriatie a ideme pokračovať. Čo tvrdí Talmud o kresťanoch? A kresťanov veľmi často označuje min ako kresťan alebo minim kresťania. Sanhedrin 59a 1 až 3. Pohan, ktorý študuje Tóru, si zaslúži smrť, lebo je napísané: Mojžiš nariadil nám zákon ako dedičstvo. Je to naše dedičstvo, nie ich. Potom prečo tu nie je v Noachovskom zákone? Čítaním Moraša, dedičstva, ho kradne, čítaním Meoraša, zasnúbeného, je vinný ako ten, kto znásilní zasnúbenú pannu. Ten je ukameňovaný. Takže priatelia, ak ste dávali dobrý pozor na moje citáty z 5 kníh Mojžišových a nie ste 100% Židia, tak si podľa Talmudu zaslúžite smrť, pretože to nie je naše dedičstvo. Sabat 116, 12 až 17. Príďte a počujte, prázdne miesta nad a pod, medzi oddielmi, medzi stĺpcami, na začiatku a na konci zvitku znečisťujú ruky človeka. Môže byť, že keď sú spolu so zvitkom zákona, že sú iné. Príďte a počujte, prázdne miesta a knihy minim, kresťanov, nemajú byť zachránené od ohňa, ale majú byť spálené na svojom mieste, oni a Božie mená, ktoré sú v nich. Teda isto to znamená prázdne časti zvitku zákona? Nie. Prázdne miesta sú knihy minim, kresťanov. Vidiac, že nemáme uchrániť knihy minim samotné, musíme spomínať ich prázdne miesta? Čo toto znamená? Knihy minim sú ako prázdne miesta, bolo spomenuté v texte. Prázdne miesta a knihy minim nemáme ich uchrániť pred ohňom. Rabi Jose povedal: Počas dní týždňa musí človek vystrihnúť Božie mená, ktoré obsahujú, skryť ich a spáliť zvyšok. Rabi Tarfon povedal:
Nech pochovám svojho syna, ak by som ich nespálil aj s ich božími menami, keby prišli do mojej ruky. Takže ďalšie nariadenie Talmudu je spáliť naše knihy. Sanhedrin 90a. Celý Izrael má podiel vo svete, ktorý príde, to je v nebeskom kráľovstve. Tvoji ľudia sú všetci spravodliví, zdedia zem na veky, vetva mojej sadenice, dielo mojich rúk, aby som bol oslávený. Ale títo tam nemajú podielu. Kto tvrdí, že vzkriesenie nie je biblické učenie, že Tóra nebola Bohom zjavená a epikoros. Rabi Akiba povedal, ten, kto číta nekanonické knihy. Nekanonický je pre Židov napríklad Nový zákon. Takisto ten, kto šepká zaklínadlo nad ranou a vraví, neprinesiem na teba žiadne z týchto nemocí, ktoré som zniesol na Egypťanov, lebo ja som Pán, ktorý ťa uzdravuje. Abba Saul hovorí, takisto ten, kto vyslovuje Božie meno tak, ako sa píše. No a priatelia, tu nám hovoria o vyslovovaní Božieho mena nadarmo, ale toto je zase ľudské učenie, ktoré to vzalo až do totálneho extrému, že Židia tak dlho nevyslovovali Božie meno vôbec, až zabudli, ako sa vyslovuje. A to je tzv. Tetragramaton, IHVH. Teraz sa väčšinou tam dodávajú slabiky ako Jahova, Jehova, Jahve, ale tie samohlásky nikto nepozná, pretože jednoducho Židia zabudli, ako to meno malo znieť. No ale keď chcete mať nejaký jednoduchý návod, kedy to je vyslovenie Božieho mena nadarmo a kedy to nie je vyslovenie Božieho mena nadarmo, nie je to nadarmo, keď hovoríš s Bohom alebo keď hovoríš o Bohu. Vtedy to nie je nadarmo. Keď si nakopneš prst a už kričíš jeho meno, tak to je nadarmo. No a teraz, keď už sme naplno zohriatí, môžeme prejsť ku citátom o Ježišovi. Talmud ho nazýval Ježiš, syn Panderu, a bol tam taký citát: Stada bol muž, Pandera bol milenec. V súčasnom Talmude sa tento citát nenachádza, tak som nevedel, odkiaľ sa to vzalo, toto obvinenie, ale je to v Talmude v poznámkach pod čiarou, že v necenzurovanej verzii táto informácia je. Čiže obvinuje Ježiša, že bol bastard, že bol synom z nemanželského vzťahu, ktorý mala Mária s rímskym vojakom Panderom. Potom Talmud často nazýva Ježiša Balám syn Beorov. A Balám syn Beorov nie je vymyslená postava. Je to skutočná postava z knihy Númery, tam sa vyskytuje od 22. kapitoly. A nechcel som veriť tomu, že to môže hovoriť o Ježišovi. Že to musia byť krivé obvinenia. Ale opäť, nevymyslel som to ja, nevymysleli to moslimovia, ale v samotnom Talmude je v poznámkach pod čiarou, že toto bolo krycie meno, ktoré používali pre Ježiša, aby to nebolo hneď na prvý pohľad jasné, čo vlastne hovoria. No a môžeme sa do toho pustiť. Sanhedrin 106a 39 až 106b 6. Balám, tiež syn Beorov, veštec, ktorého deti Izraelove zabili mečom. Veštec? Ale veď to bol prorok. Rabi Johanan povedal, najprv bol prorok, ale potom veštec. Rabi Papa si všimol. Toto hovoria ľudia. Tá, ktorá bola potomkyňou kráľov a vládcov, kurvila s tesármi. Či deti Izraelove zabíjali mečom medzi tými, ktorí nimi boli zabití? Rab povedal, odsúdili ho na štvorakú smrť, ukameňovaním, upálením, sťatím a uškrtením. Istý Min, kresťan, povedal Rabimu Haninovi, počul si, aký starý bol Balám? On odpovedal, to sa nespomína, ale keďže je napísané, krvavý a zradný muž nesmie dožiť polovice svojich dní, znamená to, že mal 33 alebo 34 rokov. On odpovedal, správne si povedal, osobne som videl Balámovú kroniku, to sú zrejme evanjelia, v ktorej sa hovorí, Balám chromý mal 30 rokov, keď ho zlodej Fineas zabil. To bol zrejme Poncius Pilát. Mar, syn Rabinu, povedal jeho synom, v prípade všetkých tých spomínaných, čo nemajú podiel v budúcom svete, nesmiete biblické pasáže o nich vyložiť tak, aby ste poškodili ich povesti. Okrem prípadu podlého Baláma. Čokoľvek nájdete napísané o ňom, učte o tom na jeho nevýhodu. No, táto pasáž spomínala, že bol Ježiš odsúdený na štvorakú smrť, Balám. Smrť ukameňovaním, upálením, sťatím a uškrtením.
No a Talmud spomína aj to, akým spôsobom sa táto smrť mala konať. Sanhedrin 52b 22. Uškrtenie sa robilo takto. Odsúdený človek bol ponorený do hnoja po pazuchy, potom hrubé plátno bolo umiestnené vnútri jemného, omotané okolo jeho krku a jeho dva konce ťahané opačnými smermi, až pokým zomrel. Sanhedrin 52a 6 až 7. Spôsob, akým sa vykonáva upálenie, je nasledovný. Kto bol tak odsúdený, bol ponorený do hnoja po pazuchy, potom hrubé plátno bolo umiestnené vnútri jemného, omotané okolo jeho krku a dvaja ťahali jeho konce opačnými smermi, nútiac ho otvoriť ústa. Knôt zapálili a hodili do jeho úst tak, aby klesol do jeho tela a spálili jeho črevá. Rabi Júda povedal: Ak by ale zomrel v ich rukách súd uškrtený predtým, než mu bol horiaci knôt hodený do úst, alebo než by knôt mohol konať svoju prácu, nebol by popravený ohňom, ako bolo nariadené. Teda robilo sa to tak. Jeho ústa prinútili otvoriť sa kliešťami proti jeho vôli, horiaci knôt bol vhodený do jeho úst, aby klesol do jeho tela a spálil jeho čreva. Dosť drsné. Ale ešte stále nie sme pri tom najdrsnejšom. A nasledujúca pasáž, ak by vám náhodou prišla, že sú to myšlienky náhodne skladané nejakým analfabetom, súhlasím, sme na tom spoločne, mi to tak príde. Ide tu o to, striedajú sa tu repliky Ježiša, Židov a Somára spolu s komentármi rôznych rabínov a nie je z toho úplne jasné, kto čo hovorí. Dá sa to domyslieť, ale nie je to úplne jasné. Ja to prečítam tak, ako to je, ale predstavu si urobíte. Sanhedrin 105a 46 až 105b 5. Praktizoval čary prostredníctvom jeho údu. A áno, je to ten úd, ktorý máte na mysli. Mar, syn rabínu, povedal: Spáchal ohavnosť s jeho somárom. Pohľad, že praktizoval čary prostredníctvom jeho údu, je, ako už bolo spomenuté. Pohľad, že spáchal ohavnosť so svojím somárom, je preto, že tu je to napísané: Zohol sa, lahol si ako lev a ako veľký lev, kdežto inde je napísané: K jej nohám sa sklonil, padol. A poznal mysel najvyššieho. Teda, vidiac, že nepoznal ani mysel svojho somára, mohol poznať myšlienky najvyššieho? Či je toto o mysli jeho somára? Pretože oni, starší, mu povedali: Prečo si nejazdil na svojom koni? On odpovedal: Nechal som ho pásť sa na orosených pastvinách. Ale somár mu povedal: Či nie som tvoj somár? Jedine na nosenie nákladov, odpovedal. Na ktorom si ty jazdil. To bolo iba náhodou. Vždy som bola tvoja až do tohto dňa, dodala. A čo viac, slúžim ti ako spoločnica v noci. Tu je napísané: Či som bol kedy navyknutý robiť ti to? Kdežto inde je napísané: A nechal ju byť jeho spoločnicou. To, priatelia, nie je všetko. Trest na druhom svete. Počúvate, aké tresty nás čakajú a Ježiša. Gitín 57a 1 až 3. Aký je tvoj trest na druhom svete? On odpovedal: Aký som si udelil? Každý deň je môj popol vyzbieraný a je na mne vynesený rozsudok a som spálený a môj popol je rozprášený na 7 morí. A on šiel a vychoval Baláma v zaklínaní. Opýtal sa ho: Kto je v úcte na druhom svete? On odpovedal: Izrael. A čo tak, povedal, pripojiť sa k ním? On odpovedal: Nebudeš hľadať ich pokoj ani ich hojnosť po všetky svoje dni na veky. On sa potom opýtal: Aký je tvoj trest? On odpovedal: Variť sa v horúcom semene. On potom išiel a vychoval v zaklínaní hriešnikov Izraela. To sú jeho učeníci. Opýtal sa ich: Kto je v úcte na druhom svete? Oni odpovedali: Izrael. Čo tak sa k ním pridať? Oni odpovedali: Hľadajte ich dobro, nehľadajte im uškodiť. Ktokoľvek sa ich dotýka, dotýka sa zrenice jeho oka. On povedal: Aký je váš trest? Oni odpovedali: Variť sa v horúcich výkaloch. Dobre, záver tohto fekalizmu a zhrnutie toho, čo sme si povedali z Talmudu. Mária kurvila s tesármi, s rímskym vojakom Panterom podvádzala svojho manžela. Ježiš bol čarodejník a zvodca, zoofil, ktorý mal náhodou styk so svojím somárom, odsúdený na štvorakú smrť, uškrtený a podpálený, kým bol po pazuchy ponorený v hovnách, je v pekle a varí sa v horúcom semene. Toto si myslia o vašom spasiteľovi.
Čo sa kresťanov týka, ak čítame prvých 5 kníh Mojžišových, zaslúžime si smrť, ak čítame Nový zákon, zaslúžime si smrť a náš trest v pekle bude variť sa v horúcich výkaloch. Zhrňme si to. Prvé klamstvo Židov je, že veria Tóre. Nie, hovoria, že veria Tóre, ale neveria, klamú. Druhé klamstvo je, že Talmud je slovo Božie a že bol daný Mojžišovi na vrchu Sinaj. Ukázali sme si story, že nebol daný na vrchu Sinaj a ukázali sme si, aký obsah má a čo hovorí o Ježišovi. No a tretie klamstvo Židov, ktorému sa budem venovať, je, že Židia nezabili Ježiša. Čo o tom ale hovorí Biblia? Čo o tom hovorí kniha Skutkov, 3. kapitola, 14. až 15. a potom 17. verš. Ale vy ste zapreli toho svätého a spravedlivého a žiadali ste si, aby vám daroval muža vraha a knieža života ste zabili, ktorého Boh skriesil z mŕtvych, čoho sme my svedkami. A teraz, bratia, viem, že ste to urobili v nevedomosti, ako aj vaše kniežatá. Často sa odvolávajú, že no, ak náhodou ho zabili, tak to boli iba tí poprední, tí vedúci Židia, ale bežný pospolitý ľud nie. A tuto vidíme Petrovú kázeň, kde hovorí priamo tým ľuďom, ktorí tam boli, teraz, bratia, viem, že ste to urobili v nevedomosti, ako aj vaše kniežatá. Čiže urobili to iba ich kniežatá? Nie, urobili to spoločne. A táto scéna je popísaná v Matúšovi 27. kapitole od 23. verša. A vladár Pilát im povedal: a čože zlého učinil? Ale oni ešte väčšmi kričali a hovorili: ukrižovať ho! A keď videl Pilát, že nič neosoží, ale že postáva ešte väčší rozbroj, vzal vodu, umyl si ruky pred zástupom a povedal: som čistý od krvi tohoto spravedlivého a vy už teraz vidzte. A všetok ľud odpovedal a riekol: jeho krv na nás a na naše deti. Toto tvrdí Biblia. Ale popravde nemusíme ísť ani tak ďaleko ako do Biblie, aby sme si to ukázali. Pozrieme sa priamo do Talmudu. Sanhedrin 33 až 35. V predvečer paschy bol povesený Ješu. 40 dní pred popravou vyšiel posol a kričal: bude ukameňovaný, pretože praktizoval čarodejníctvo a zvádzal Izrael k odpadnutiu. Keď niekto môže povedať niečo v jeho prospech, nech príde dopredu a prosí za ňoho. Ale keďže nič nebolo povedané v jeho prospech, bol povesený v predvečer paschy. Ula odvrkol: myslíte, že práve za ňoho mohla byť robená obhajoba? Či nebol Mesic z vodca, o ktorom písmo hovorí: nesmieš ho ušetriť, ani ho nesmieš skryť? Takže priamo v Talmude sa píše, že Židia zabili Ježiša, ale oni vám budú klamať, že to neurobili. Mimochodom, tento text je veľmi zaujímavý z hľadiska toho, že podporuje Bibliu. Pretože ak by bola správa o Ježišovi a o jeho ukrižovaní nepravdivá, čo by sa dalo očakávať? Buď to, že ju Talmud vôbec nebude spomínať, alebo že ju bude zapierať, že to tak nebolo, ale naopak, jeho najväčší nepriatelia, a ukázal som vám dobre, že sú to Ježišovi nepriatelia, ho potvrdzujú, v predvečer páschy bol povesený Ješu. To je presne to isté, čo tvrdí Biblia. A zaujímavé je aj to, že hovorí, že posol ohlasoval: bude ukameňovaný. To bolo 40 dní pred jeho popravou. Ale potom dosvedčuje, bol povesený, čo je jazyk, ktorý používa aj Biblia, že bol povesený na drevo. Že bol ukrižovaný. Takže v tejto jednej veci skutočne ďakujem autorom Talmudu, pretože je to cenné potvrdenie toho, akú pravdu Biblia má, a je to potvrdenie od jej najväčších odporcov. Takže prvé klamstvo bolo, že Židia veria Tóre. Nie, neveria. Druhé klamstvo je, že Talmud je slovo Božie. No a to tretie, ktoré sme rozobrali teraz, je, že Židia nezabili Ježiša. Zabili, a ešte to aj potvrdzujú v Talmude. Štvrté klamstvo je, že Boh je aj muž, aj žena. A toto klamstvo sa veľmi často spája so slovom šekina. Božia sláva. Slovo šekina preberajú ešte aj kresťanskí kazatelia, lebo je to cool vedieť hebrejské slovo a použiť ho v kázni.
Ale slovo šekina sa nevyskytuje v Biblii a nikto ani netvrdí, že sa vyskytuje, aj keď koncept sa vraj vyskytuje, a to je oblák Božej slávy, ktorý napríklad vyviedol Izraelitov z Egypta, ktorý išiel pred nimi. Takisto oblák Božej slávy, ktorý bol nad svätostánkom, a vyskytuje sa viackrát. Čo ale tvrdia je, že šekina, ako Božia sláva, je ženský aspekt Boha. No a to jednoducho nie je pravda. A toto učenie oni šíria napríklad aj v svojom učení, takom mystickom kabale. No a teraz vám prečítam niečo o kabale. Pod výrazom kabala si každý predstaví niečo iné. V skratke by sme mohli kabalu opísať ako starovekú múdrosť, ktorá odhaľuje, ako funguje vesmír a život sám. Kabala v doslovnom preklade znamená prijímanie a učí nás, ako dosiahnuť a prijať naplnenie v našich životoch. Kabala je starovekým a predsa úplne novým návodom na naplnený život. Učí nás, že všetky oblasti nášho života, zdravie, vzťahy i podnikanie, vyrastajú z rovnakého kmeňa a majú spoločné korene. Kabala nás oboznamuje s tým, ako funguje vesmír na tej najzákladnejšej prapôvodnej rovine. Predstavuje preto nový spôsob nazerania na svet, spôsob, akým je možné spojiť sa so zdrojom trvalého naplnenia, po akom túžite. Našou známou realitou je 1% realita, v ktorej žijeme. Neustále v nej nachádzame problémy a prekážky. Existuje však ešte iný svet, nazývaný 99% realita. Podľa kabaly bude pre nás dostupné všetko to, po čom naozaj túžime, ako napríklad láska, radosť, pokoj duše alebo sloboda, ak sa nám podarí spojiť sa s touto dimenziou, ktorá sa nachádza za hranicami našich 5 zmyslov. Keď riešime naše problémy reaktívnym spôsobom prostredníctvom hnevu, žiarlivosti, strachu a neistoty, neúmyselne tým strácame spojenie so zdrojom trvalého naplnenia. Predstavme si, že by sme mohli naše problémy použiť ako odrazový mostík na získanie prístupu k realite 99%. Pomocou kabalistických nástrojov sa môžeme pozdvihnúť nad limity tohto materiálneho sveta a získať spojenie s najvyšším zdrojom energie. Koniec reklamného hlásenia, toľko informácie z prvej stránky na Google hneď po Wikipédii, keď dáte vyhľadať slovo kabala. Čiže kabala je mystické učenie staré 4 až 5 tisíc rokov, podľa toho, čo sami tvrdia. No a pre mňa je zaujímavé, že toto učenie, teda ten vek zodpovedá starému Babylonu. Vtedy, keď ľudia boli jednotní a stavali väžu Bábel, ktorú chceli postaviť až do neba, ale Boh zmiatol ich jazyky a rozptýlil ich po povrchu celej zeme. No, kabala je základ pre New Age mysticizmus, ktorý sa pomaly stáva oficiálnym svetovým náboženstvom. A je to je to cool, žiadny hriech, žiadne problémy, môžeš dosiahnuť čokoľvek chceš, pokoj v duši, nadzemská sila, všetko je to tajomné, jednoducho je to, dobre sa to počúva. Hovorí sa, že v posledných časoch budú ľudia hľadať učiteľov, ktorí by im šteklili uši, a je to tu. A to, že bude oficiálnym svetovým náboženstvom, nie je môj výmysel, je to predpovedané v Biblii, ale tomu sa budem venovať v iných podcastoch. A je to náboženstvo, ktorému bude veriť aj samotný Antikrist. A dáva to logiku. Ako sme už hovorili, 1. Jánov 2. kapitola. A kto je lhár, ak nie ten, kto zapiera, že Ježiš nie je Kristus? To je ten Antikrist. Kto zapiera Otca i Syna. Čiže judaistické náboženstvo, židovské náboženstvo, z neho príde Antikrist. Židia veria kabale, ktorá je základom pre New Age, a Antikrist bude veriť New Age. Dáva to logiku. Ale o týchto veciach viacej až v budúcich podcastoch. A ako to teda je s Bohom? Čo hovorí Biblia? Pozrime sa do 1. listu Korinským, 11. kapitola, 3. až 7. verš. Ale chcem, aby ste vedeli, že hlavou každého muža je Kristus a hlavou ženy muž a hlavou Krista Boh. Každý muž, keď sa modlí, alebo keď prorokuje a má niečo na hlave, hanobí svoju hlavu. A každá žena, keď sa modlí, alebo keď prorokuje s nepokrytou hlavou, hanobí svoju hlavu, lebo je to jedno a to isté, ako keby sa bola oholila. Lebo jestli sa žena nepokrýva, nech sa aj ostrihá. A jestli je žene mrzká vec sa ostrihať alebo oholiť, nech sa pokrýva. Lebo muž nie je povinný pokrývať si hlavu, súd s obrazom Boha a jeho slávou, ale žena je slávou mužovou. Čo tu hovorí Pavol v tejto pasáži?
v zásade upravuje to, aká by mala byť dĺžka vlasov mužov a žien. To, čo považujete za krátke a dlhé, je samozrejme na vás, ale jednoducho to, že muži majú mať krátke, ženy dlhé. A prečo to hovorí? Čím to opodstatňuje? Že muž je obrazom Boha, žena je slávou mužovou. Keby boli obaja obrazom Boha, tak nedáva zmysel, aby tento argument bol na to, že majú niečo robiť inak. Ale to nie je nová myšlienka Pavlova, je to už priamo v knihe Genesis po stvorení. Genesis 1.27. A Boh stvoril človeka na svoj obraz. Na Boží obraz ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. Na Boží obraz ho stvoril, mužské a ženské pohlavie ich stvoril. Podobne v 5. kapitole, hneď 1. až 3. verš. Toto je kniha rodov Adamových. V deň, ktorý stvoril Boh Adama, učinil ho na podobu Boha. Muža a ženu ich stvoril a požehnal ich a nazvali ich meno Adam v deň, ktorý boli stvorení. Adam žil 130 rokov a splodil syna na svoju podobu a podľa svojho obrazu a nazval jeho meno Set. Čo to je na svoju podobu a podľa svojho obrazu? Čo je tento výraz, ktorý Biblia používa? Jednoducho to, že sa podobajú. A Adam bol muž, splodil syna, ten bol muž, tak sa podobal na Adama. Tak splodil syna podľa svojho obrazu. A takisto Boh, keď učinil človeka, muža na svoju podobu, znamená to, že Boh je v zásade mužskej podstaty. V Biblii o sebe vždycky hovorí v mužskom rode. Možno, že len keď nájdete nejaké liberálne anglické Biblie, ktoré chcú Bibliu pretaviť na našu rodovo neutrálnu spoločnosť, tak nájdete niečo iné, ale vždy o sebe hovorí v mužskom rode. Keď prišiel na svet ako Ježiš, bol muž. Čiže Biblia je úplne konzistentná v tom, že nehovorím, že Boh je muž, ale Boh je mužskej podstaty a nie ženskej. A keď sa fyzicky podobá na niekoho, tak na muža. Hej, toto ale nemá za cieľ povedať, že ženy sú nejakým spôsobom menej cenné, alebo že nie sú také dobré, alebo neviem čo. Jednoducho, žena nevyzerá ako muž. Muž bol stvorený na obraz Boží, žena nevyzerá ako muž, to je všetko. Nevyzerá ako Boh, fyzicky. A tak ako aj Pavol potom píše ďalej v tej prvej kapitole Korinským 11, avšak ani muž bez ženy, ani žena bez muža v Pánovi, lebo ako je žena z muža, práve tak i muž skrze ženu a všetko je z Boha. Že ženy nie sú o nič horšie, je to len o tom, že vyzerajú inak. Takže to boli klamstvá, ktoré sme spomínali. Prvé klamstvo je, že Židia veria Tóre. Druhé klamstvo, Talmud je slovo Božie. Tretie klamstvo, Židia nezabili Ježiša, ale hej. Štvrté klamstvo, Boh je muž aj žena. Nie je iba mužskej podstaty. A piaté klamstvo, že holokaust bol vinou kresťanov. Samozrejme v tejto časti sa nemôžem dostať do Biblie, pretože sa to stalo neskôr, ako bola napísaná. Ale obvinenie znie, že holokaust bol nábožensky motivovaný útok kresťanov voči Židom. A ich základný argument je ten, že Hitler bol katolík. To síce nie je najčistejšia kresťanská viera, ale áno, Hitler bol pokrstený katolík, ako aj prakticky každý vo vtedajšom Rakúsku a Nemecku bol pokrstený niečo. Ale aké sú jeho vlastné pohľady? Opäť, radšej pôjdem do pôvodných zdrojov a poďme sa pozrieť na citáty samotného Hitlera. A prvou témou, ktorej sa budem venovať, sú jeho citáty o prírodzenom výbere. Príroda nás vždy učí, že sa riadi princípom výberu, že víťazstvo patrí silným a slabí musia ísť k stene. Čo nás učí, sa nám môže zdať kruté, pretože sa to týka nás osobne, alebo sme boli vychovaní k ignorancii jej zákonov, ale je to napriek tomu potrebné, ak chceme dosiahnuť vyšší stupeň žitia. Príroda nevie nič o pohnutkách humanizmu, ktorý hovorí, že slabé musí byť za každú cenu ochraňované a zachované aj na úkor silných. Príroda nevidí pre slabosť nejaké ospravedlňujúce dôvody, naopak, slabosť si zaslúži odvrhnutie. Povedal Hitler v roku 1944 skupine kadetov. Jedno je isté, zmeniť prírodné zákony nejde. Aj keď si vezmete život
Vrátite sa späť do prírody ako látka i ako duch a duša. Ropucha nevie, čím bola predtým a my to o sebe tiež nevieme. Preto si hovorím, že jediné, čo môžeme robiť, je skúmať zákony prírody, aby sme sa nestávali proti nim. Ak chcem veriť nejakému božskému prikázaniu, je to jediné – zachovanie druhu. Nie je správne príliš preceňovať život jednotlivca. Keby bol jeho život tak veľa dôležitý, nezahynul by. Mucha nakladie milióny vajíčok a všetky zamrú. Ale muchy zostávajú. Zachované nemusí byť vypracované poznanie, ale podstata krvi, z ktorej poznanie pochádza. Vodcov hlavný stan 1. až 2.12.1941. Táto planéta už krúžila vesmírom niekoľko miliónov rokov bez ľudí a jedného krásneho dňa sa to tiež môže zopakovať, ak si človek neuvedomí, že za svoju vyššiu existenciu nevďačí niekoľkým šibnutým ideológom, ale poznatkom neúprosných prírodných zákonov a ich bezohľadnému uplatňovaniu. Mein Kampf, 1. zväzok, 11. kapitola. Snažím sa dosiahnuť taký stav, kedy by každý jednotlivec vedel, že žije a umiera pre zachovanie druhu. Našou úlohou je vychovať ľudí tak, aby boli hodní najväčších pôst, ak mimoriadne prispejú k zachovaniu života druhu. Berlín, 13.12.1941. V podstate som dobrák a nerad niekoho vidím trpieť a nikomu nechcem spôsobovať bolesť. Ale keď si uvedomím, že naša rasa je ohrozená, potom namiesto citov nastúpi ľadovo chladný rozum, vidím len obete, ktoré by si vyžiadala budúcnosť, ak by sme nepriniesli obete dnes. Vodcov hlavný stan 25. až 26.9.1941. Odkiaľ berieme právo domnievať sa, že človek nebol od svojich prvopočiatkov tým, čím je aj dnes? Pohľad do prírody nás učí, že v oblasti rastlín a zvierat došlo k zmenám a vývoju, ale nikde neexistuje tak veľký skok vo vývoji druhu, aký by musel učiniť človek, aby sa vyvinul z opičieho stavu do človeka dnešného typu. Vlčí brloch, noc 25. na 26.1.1942. To boli jeho citáty smerom ku prírodzenému výberu. Ale Hitler má aj nejaké citáty ku viere a ku cirkvi. Zajímavý citát je: možno, že v súčasnosti sa najvyšším vládcom života stalo zlato, ale príde čas, keď sa človek zase skloní pred vyšším Bohom. Ale o cirkvi už má iný názor. Národný socializmus a cirkev vedľa seba nemôžu dlho existovať. Vodcov hlavný stan 11. až 12.7.1941. A čo o ňom hovorí Josef Goebbels vo svojom denníku z 28. decembra 1939. Vodca je hlboko nábožensky založený, aj keď úplne antikresťanský. Kresťanstvo vníma ako prejav úpadku. Správne tak, je vetvou židovskej rasy. No a teraz začína sranda, pretože ideme na Hitlerové citáty priamo od cirkvi. V mladosti som bol presvedčený o jedinom riešení. Chce to dynamit. Dnes viem, že sa to nedá lámať cez koleno. Cirkev musí zhniť. Musíme to dostať tak ďaleko, aby za kazateľnicou stáli len hňupy a v laviciach sedeli len staré baby. Zdravá mládež bude s nami. Berlín, 13.12.1941. A smejem sa z toho, pretože pozrite sa teraz, rok 2016 a ako tá cirkev, o ktorej on hovoril, vyzerá. Veľmi podobne. Ďalší citát. Títo farári, už keď vidím tú čiernu menej cennosť prichádzať. Mozog bol daný človeku na to, aby myslel, ale ako náhle myslieť začne, takýto hnusný čierny červ ho upáli. V duchu ju vidím, klasickú, krásnu hvezdáreň na kopci v Pöslingu v Linci. Ten chrám pre božikov odstránim a na jeho mieste postavím tú hvezdáreň. A v budúcnosti sem budú každú nedeľu prúdiť 10 000 ľudí a všetci budú uchvátení veľkosťou vesmíru. Ako nadpis si viem predstaviť len nebesá velebia večného. Tak vychováme ľudí k nábožnosti, ale súčasne aj proti cirkevnosti, k pokore. Vodcov hlavný stan, noc z 20. na 21.2.1942. Myslím, že prozreteľnosť obdaruje víťazstvom toho, kto správne používa dary mozgu. Všetky právne otázky vynádené juristami nehrajú v prírode žiadnu rolu. Niekedy aj minulosť došla k poznatku vyššej zákonitosti sveta, pomôž si sám a potom ti Pán Boh pomôže. To je poznanie, že človek je strojcom svojho šťastia alebo nešťastia. Vodcov hlavný stan 27.2.1942.
Tak čomu teda Hitler veril? Bol katolík? V žiadnom prípade. Veď sa o tom vyjadruje veľmi nenávistne. Veril evolúcii? Áno, do veľkej miery veril, aj keď ľudskému druhu pripisuje ľudskosť od prvopočiatku a kto vie, aké obdobie tým presne myslel. Ale bol ateista? Ani to nie, ateista zapiera existenciu Boha ako takú. Hitler ju potvrdzuje, on ju vyznáva, hovorí o Bohu, o večnom, o prozreteľnosti. Môj záver je, a netvrdím, že sa k tomu Hitler hlásil, alebo či o tom vôbec vedome vedel, že veril kabale a New Age. Nemusel to práve tak nazývať, ale jeho viera, ktorú tu proklamuje, bola postavená na rovnakom systéme presvedčení, ako má Žid praktizujúci kabalu. Toľko teda k Hitlerovi, no ako to bolo s holokaustom? Na Židov bolo v dejinách mnoho nábožensky orientovaných útokov. Napríklad v roku 1492 v Španielsku dostali ultimátum buď to opustiť Španielsko, alebo konvertovať na katolícku vieru, alebo zomrieť. V Nemecku počas holokaustu takéto možnosti neexistovali. Nebol to náboženský, ale rasovo motivovaný útok, opodstatnený tým, čo učí evolučná teória. Ako môžu konvertovať na inú rasu? No, teda s výnimkou Michaela Jacksona, tento zjavne dokázal. Samozrejme, Hitler si zle vycvetol rasu, veď so Židmi sme tá istá rasa. Ale holokaust bol jednoznačne rasistický a nie nábožensky motivovaný. A teda je to ďalšie klamstvo Židov, že kresťania môžu za holokaust. Nie, môže za ňo evolučná teória a ateistická ideológia, aj keď od človeka, ktorý bol chtiac či nechtiac kabalista. No a toto rozprávanie o Adolfovi Hitlerovi zakončím takou perličkou, takým citátom, ktorý sa mi veľmi od neho páčil. Aké šťastie pre vládcov, že ľudia nerozmýšľajú. Poďme si to znova zhrnúť. Prvé klamstvo Židov je, že veria Tóre. Druhé, že Talmud je slovo Božie, že Židia nezabili Ježiša, že Boh je muž aj žena. A to piaté je, že holokaust bol vinou kresťanov. No a poďme sa venovať šiestému klamstvu, a to je, že Židia sú Boží vyvolený národ. Odkiaľ sa toto učenie berie? V knihe Exodus v 19. kapitole 5. a 6. verš sa píše: Ak teda budete pozorne počúvať môj hlas a budete zachovávať moju zmluvu, budete mojim osobným vlastníctvom medzi všetkými národmi, lebo celá zem je moja. Budete mi kráľovstvom kňazov, svätým národom. Toto povieš Izraelitom. Ak ste teraz vy pozorne počúvali môj hlas, tak ste počuli, že ten citát začína: Ak teda budete pozorne počúvať môj hlas. Takže sú svätým národom a kráľovstvom kňazov bezpodmienečne? Alebo podmienečne? Je jasné, že podmienečne, pretože povedal, ak budete pozorne počúvať. Sú v Biblii aj nejaké citáty, ktoré by to mohli popierať? Na prvý pohľad áno. V Deuteronomiu, čiže ešte stále Mojžišova kniha, 14. kapitola 2. verš a 7. kapitola 6. prakticky to istého tvrdia: Lebo ty si svätý ľud Hospodinovi, svojmu Bohu. Teba si vyvolil Hospodin, tvoj Boh, aby si mu bol ľudom zvláštneho vlastníctva nad všetky národy, ktoré sú na tvári zeme. Ale zase o 2 verše skôr hovorí o iných národoch. Ani sa s nimi nedáš ženbou do rodiny alebo vydajom, svoje dcery nedáš jeho synovi, ani jeho dcery nevezmeš svojmu synovi, lebo by odvrátil tvojho syna, takže by ma nenasledoval, ale by slúžil iným bohom a zanietil by sa na vás hnev Hospodinov a vyhladil by ťa rýchle. Vyhladil by svätý národ? Fajn, pozrieme sa na to znova. Prečo v Exoduse sa píše: Ak budete pozorne počúvať môj hlas, a v Deuteronomiu sa píše: Ty už si svätý ľud Hospodinovi. Je to preto, lebo to hovorí iným ľuďom. Kniha Exodus je na začiatku 40 rokov putovania po púšti, kde im vydal toto nariadenie. A tí ľudia, ktorí tam boli, ktorí to počuli, boli oni tí veriaci, boli oni tí, ktorí pre svoju vieru vstúpili do zasľúbenej zeme? Neboli. Kdežto v knihe Deuteronomium už to hovorí po tých 40 rokoch, tesne pred tým, než vošli do zasľúbenej zeme. Hovorí to ich deťom.
a ich deti boli vychované Bohom na púšti. Bol to svätý ľud Hospodinovi. Ale samozrejme konzistentne potom ďalej učí, že áno, je to podmienečné. Deuteronomium, čiže tá istá kniha, 28. kapitola 9. verš. Hospodin si ťa postaví za svätý ľud, ako ti prisahal, keď budeš ostríhať prikázania Hospodina svojho Boha a budeš chodiť po jeho cestách. Toľko hovoria v skratke Mojžišove knihy. Taký pekný prechod mi prišli citáty od Hozeáša, čo je starozákonný prorok. Hozeáš 4. kapitola 6. verš. Môj ľud bude vyhladený, pretože nie je to známosti, respektíve vedomosti, poznania. Pretože si ty zavrhol známosť, zavrhnem i ja teba, aby si mi nekonal kňažskej služby. A pretože si zabudol na zákon svojho Boha, zabudnem i ja na tvojich synov. Hozeáš 1. kapitola 10. verš ale hovorí: avšak bude počet synov Izraelových ako piesku mora, ktorý sa nedá ani zmerať, ani spočítať, a stane sa, že na mieste, kde im bolo povedané vynieste mojim ľudom, povie sa im synovia silného Boha živého. O čom teda hovorí Hozeáš? Hovorí o nich, o Izraelitoch, že ich zavrhne, pretože zabudli na zákon svojho Boha, aby ich nekonali kňažskú službu a zabudne aj na ich synov. Ale zase niekomu inému tam hovorí z Izraelitov, tým, ktorým hovoril vynieste mojim ľudom, povie sa im synovia silného Boha živého. No a čo sa týmito proroctvami myslí, sa samozrejme dozvedáme v Novom zákone a počúvajte tento citát z 2. listu Petra 2. kapitoly od 9. verša. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal z otmy do svojho predivného svetla, ktorý ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží, ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale teraz ste dostali milosrdenstvo. Peter to dosť zaujímavo prepája, ale hlavne si musíme uvedomiť, ku komu on rozpráva. Píše kresťanom a hovorí im: vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, svätý národ. A tu už nehovorí, že ak niečo. Pretože ak bolo povedané v knihe Exodus, ak budete zachovať, bude to takto. V Deuteronomiu boli starozákonní Židia, ktorí to zachovávali a povedali im: vy ste kráľovské kňazstvo. V Petrovej dobe sú to kresťania. Vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo. Čo povedal Hozeáš? Tam, kde bolo povedané vynieste mojim ľudom, povie sa im synovia silného Boha živého. Čo hovorí Peter? Ktorí ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží. Takže, čo hovorí Biblia? Kto je vyvolený rod, kráľovské kňazstvo? Priatelia, sme to my, kresťania. A v tomto by som rád spomenul citát, ktorý sa podľa mňa s veľkou obľubou prekrúca. A to je z listu Rimanom 11. kapitoly 25 až 26. Lebo nechcem, bratia, aby ste nevedeli toho tajomstva, aby ste neboli sami u seba múdrymi, že zatvrdenie z čiastky stihlo Izraela dokiaľ nevojde plnosť pohanov, a tak bude celý Izrael spasený, ako je napísané: príde zo Siona vysloboditeľ a odvráti bezbožnosti od Jakoba. A s týmto učením som sa stretol aj u seba v cirkvi, že teraz posielame misionárov my do Izraela, ale v budúcnosti bude celý Izrael spasený. Keď sa naplní plnosť pohanov, potom celý Izrael bude spasený a on bude hlásať Krista. To až bude čas. To bolo to, čo som počul u seba v cirkvi. Teraz viem, že áno, celý Izrael, všetci Židia uveria na Krista, len bohužiaľ toho falošného, na Antikrista. Ale to je zase obsahom už iného podcastu, inej kázne. Tak ako to je s tým, že celý Izrael bude spasený? Je zaujímavé, že čím začína celá táto rozpráva o Izraeli, čím Pavol začína o 2 kapitoly skôr, v 9. kapitole, 6. až 8. verš. No nie, že by bolo zmarené slovo Božie, lebo
Nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom. Ani preto, že sú seme Abrahámovo, nie sú všetci deťmi, ale v Izákovi sa ti bude volať seme, to jest nie deti tela sú deťmi Božími, ale deti zasľúbenia počítajú sa za seme. A pokračuje ďalej 27. verš. A Izajáš volá nad Izraelom. Keby bol počet synov Izraelových ako piesok mora, len zostatok bude spasený. Tak moment. V 9. kapitole hovorí, že zostatok bude spasený. V 11. už hovorí, a tak bude celý Izrael spasený. Tak čo je, ten zostatok je celý Izrael, alebo ako to je? Nie, hovorí to o pár veršov skôr. Nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom. Nie deti tela sú deťmi Božími, ale deti zasľúbenia počítajú sa za seme. A teda, kto sú to tí, ktorí vojdu, dokiaľ nevojde plnosť pohánov, a tak bude celý Izrael spasený? Veď tí pohania sú tí, ktorí veria, tí, ktorí uverili, deti zasľúbenia počítajú sa za seme. A tak bude celý Izrael spasený. Lebo nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom. Trošku väčší obraz na to o tom tvrdení len zostatok bude spasený dáva samotný Izajáš v tom citáte, ktorý Pavol cituje. Izajáš 10. kapitola 20. až 23. verš. A stane sa toho dňa, že ostatok Izraela a to, čo unikne záhube z domu Jakobovho, nebude sa viacej spoliehať na toho, kto ho bije, ale sa spoľahne na Hospodina, svätého Izraelovho, v pravde. Ostatok sa navráti, ostatok Jakobov k silnému Bohu, udatnému hrdinovi. Lebo keby bolo tvojho ľudu Izraelu ako morského piesku, len ostatok sa navráti z neho. Usúdená záhuba zaplaví spravedlivosťou ako povodeň. Lebo záhubu, a to pevne usúdenú, učiní Pán Hospodin zástupov prostred celej zeme. Takže čo hovorí Izajáš? Izajáš hovorí o starozákonnej záležitosti. Tam ešte ide o Asýriu. Ale Pavol to sťahuje na ich spasenie. Len zostatok bude spasený. Ich spasenie pre nebeské kráľovstvo. No a z toho príkladu Izajáša vidíme jasné, že keď záhuba zaplaví ako povodeň, tak predpokladám, že Izraeliti nevyplávajú na povrch ako polystyren. Ak záhuba zaplaví ako povodeň, znamená to asi, že ich zahubí a väčšinu. A zostatok bude spasený. Aký zostatok? No tí, ktorí sa stanú Izraelom podľa viery. A toto zase dosť jasne potvrdzuje Pavol v liste Galatským 3. kapitola 26-29. Lebo všetci sme synmi Božími skrze vieru v Kristu Ježišovi. Lebo všetci, ktorí ste pokrstení v Krista ste si obliekli. Niet Žida, ani Gréka, niet sluhu, ani slobodného, niet muža, ani ženy, lebo vy všetci ste jedno v Kristu Ježišovi. A jestli ste vy Kristovi, teda ste semenom Abrahámovým a podľa zasľúbenia dedičmi. Podobne hovorí Kolosanom 3.11, kde už niet ani Gréka, ani Žida, ani obriezky, ani neobriezky, barbara, skýtu, sluhu, slobodného, ale všetko a vo všetkom je Kristus. Takže opäť, kto sú deti zasľúbenia? Veriaci. Ale už nie ani Žida, ani Gréka, nezáleží na tom, či on bol predtým Žid, alebo čo. Je to úplne jedno, pretože všetci sme jedno v Kristu Ježišovi. A všetci sme Božími synmi v Kristu Ježišovi. Aj ostatok Židov, aj plnosť pohanov, keď raz budú všetci, ktorí budú spasení. No a čo hovorí Biblia vlastne o samotných Židoch? Také zaujímavé verše zo Zjavenia. Zjavenie 2.9. Znám tvoje skutky, aj tvoje súženie, aj tvoju chudobu, ale si bohatý. Aj rúhanie tých, ktorí hovoria o sebe, že sú Židia, ale nie sú, ale sú satanovou synagógou. Veľmi podobne hovorí Zjavenie 3.9. Hľa, dávam zo synagógy satanovej niektorých tých, ktorí hovoria o sebe, že sú Židmi a nie sú, ale luhajú. Kto to je? Hovoria o sebe, že sú Židmi, ale nie sú a používajú synagógu. Samozrejme sú to Židia. Sú to tí, ktorí sa teraz označujú za Židov, ale Boh na nich ani ako na Židov nepozerá. Prečo? Lebo nie všetci, ktorí sú z Izraela, sú Izraelom. Nie deti tela sú deťmi Božími, ale deti zasľúbenia počítajú sa za seme. V tomto je zaujímavé spomenúť jeden ich symbol, a to je hviezda, ktorú vidíte na izraelskej vlajke.
Dávidova hviezda, ako sa jej hovorí. Zajímavé je to, že Biblia nespomína žiadnu Dávidovú hviezdu. Talmud nespomína žiadnu Dávidovú hviezdu. A Židia vlastne nevedia, odkiaľ sa vzala, jednoducho. Sa volá Dávidova a hotovo. A Biblia náhodou hovorí, čo je to za hviezdu. Skutky 7. kapitola 43. A vzali ste a nosili ste stán Molochov a hviezdu svojho boha Remfana, podoby ktorých ste si narobili, aby ste sa im kláňali, a preto vás presídlim tá za Babylon. Takže bola to hviezda ich boha Remfana. To je hviezda, ktorú už vtedy používali. A čo o nich hovorí samotný Ježiš, a to je podľa mňa v najtvrdšej kázni proti zákonníkom a farizejom, v Matúšovi 23. kapitole. Pokrytci, synovia pekla, slepí vodcovia, blázni a slepci, obielené hroby, hadi, pleme vreteníc. Vyjadruje sa o nich dosť tvrdo. Takže to je teda novozákonný stav. To ako to je teraz. Že svätým ľudom nie sú Židia podľa tela, ale veriaci v Ježiša Krista. No a ako to teda bolo v starom zákone? Možno vás prekvapím, ale úplne rovnako. Úplne rovnako. Prečítam vám z knihy Exodus z 12. kapitoly ustanovenia o Pesachu. Čo je Pesach? Sviatok nekvasených chlebov, a v ktorom sa zároveň obetoval a jedol baránok. Pripomína vám to niečo z Nového zákona? Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás, toto je moja krv, ktorá sa vylieva za vás, toto robte na moju pamiatku. Tak oni to robili na jeho pamiatku, ale už 1500 rokov pred Kristom. To je teda Pesach. Čo sa o ňom píše? Exodus 12. kapitola. A Hospodin riekol Možišovi a Áronovi: toto je ustanovenie Pesachu. Niktorý cudzinec nebude jesť z neho. Ale každý váš sluha kúpený za peniaze, keď ho obrežeš, vtedy bude jesť z neho. A čo je obriezka? Zase. Spomeňte si kniha Genesis. Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť, potom dostal znamenie obriezky. Prečo by ho mal obriezať? Pretože bude veriaci. Keď ho obrežeš, vtedy bude jesť z neho. Prišelec, ktorý sa usadil medzi vami a najatý za mzdu, nebude jesť z neho. A keď bude pohostíniť u teba pohostín a bude sláviť slávnosť baránka Hospodinovi, obreže sa mu každý mužského pohlavia a len vtedy pristúpi, aby ho slávil. A bude ako zrodený v zemi. Ale nikto neobrezaný nebude jesť z neho. Jeden a ten istý zákon bude ako zrodenému doma, tak i pohostínovi, ktorý pohostíni medzi vami. Takže čo to vyžadovalo v starom zákone, aby ste mohli sláviť tento veľký izraelský sviatok? Vieru. Vieru v Božieho baránka. Nepoznali ešte jeho meno, nevedeli, že to bude Ježiš, ale je to ten istý Boh, ktorý ich zachraňoval a robili vlastne ten istý rituál, ktorý si aj my pripomíname teraz, až na to, že my už neobetujeme zvieratá, pretože Ježiš bol obetovaný raz a navždy. Teda konzistentne v celej Biblii od starého zákona po nový zákon to, či sme jeho ľudom alebo nie sme jeho ľudom, nikdy nebolo o tom, či sme deti Abrahamove podľa tela, ale o tom, či sme jeho deti podľa viery, či veríme. Tak toto je v novom zákone a takisto to bolo aj v starom zákone. A ktokoľvek nebol potomok Abraháma, keď uveril, dal sa obrezať, bude ako zrodený v zemi. Jeden a ten istý zákon bude ako zrodenému doma, tak i pohostinovi, ktorý pohostíni medzi vami. Opäť si zhrňme teda, čo sme doteraz hovorili. Prvé klamstvo je, že Židia veria Tóre, prvým 5 Možišovým knihám. Nie, neveria jej. Druhé klamstvo je, že Talmud je slovo Božie. Nie, je to rúhavá kniha, ktorá dosť hnusne rozpráva o Ježišovi. Tretie klamstvo je, že Židia nezabili Ježiša. Ale áno, a dokonca to potvrdzuje aj Talmud. Štvrté klamstvo, že Boh je muž aj žena. Nie, konzistentne v celej Biblii Boh o sebe hovorí v mužskom rode. Piaté klamstvo je, že holokaust bol vinou kresťanov. Nie, Hitler bol síce pokrstený katolík, ale nebol kresťan. A hlavne holokaust nebol robený za nejakou kresťanskou propagandou, ale čisto ateistickou. No a šiesté klamstvo je, že Židia sú Boží vyvolený národ. Áno, ale nie každý, kto je z Izraela, je Izrael.
vyvolený Boží národ sú a vždy boli tí, ktorí sú veriaci. A 7. klamstvo, ktoré do istej miery, povedal by som, príbuzné s tým 6. je, že územie Palestíny bolo Bohom prisúdené Židom. A teraz mám na mysli Židov, tých, ktorí tam sú a hovoria, že sú o sebe Židia, ale nie sú, lebo klamú, ako hovorí Zjavenie. Tvrdia o sebe, že im patrí zasnúbená zem, ale ja vám opäť ukážem, že nepatrí im. Je to iba podmienečne a vždy to bolo podmienečne. Deuteronomium 28. kapitola, 9. verš. Hospodin si ťa postaví za svätý ľud, ako ti prísahal, keď budeš ostríhať prikázania Hospodina svojho Boha a budeš chodiť po jeho cestách. 15. verš. Ale stane sa, ak by si nepočúval hlas Hospodina svojho Boha, tak aby si ostríhal a činil všetky jeho prikázania a všetky jeho ustanovenia, ktoré ti ja prikazujem dnes, že prídu na teba všetky tieto kliatby a dostihnutia. 36. verš. Hospodin zavedie i teba, i tvojho kráľa, ktorého si ustanovíš nad sebou, k národu, ktorého si neznal ani ty, ani tvoji otcovia, a tam budeš slúžiť iným bohom, drevu a kameňu. 62. a 64. verš. A zostane vás málo namiesto toho, že vás bolo ako nebeských hviezd čo do množstva, pretože si nepočúval na hlas Hospodina svojho Boha. A stane sa, že ako sa radoval Hospodin nad vami, keď vám činil dobre a rozmnožoval vás, tak sa bude radovať Hospodin nad vami, keď vás bude hubiť a plieniť, a budete zahnaní zo zeme, do ktorej ideš, aby si ju zaujal do dedičstva. Hospodin ťa rozptýli medzi všetky národy od jedného konca zeme až po druhý koniec zeme, a tam budeš slúžiť iným bohom, ktorých si neznal ani ty, ani tvoji otcovia, drevu a kameňu. O niečo neskôr v 30. kapitole 15. až 20. verš. Hľadže, dnes som ti preložil život a dobré, smrť a zlé, prikazujúc ti dnes, aby si miloval Hospodina svojho Boha, aby si chodil po jeho cestách a aby si ostrihal jeho prikázania, jeho ustanovenia a jeho súdy, aby si žil a množil sa a aby ťa požehnal Hospodin tvoj Boh v zemi, do ktorej ideš, aby si ju zaujal do dedičstva. No, jestli sa odvráti tvoje srdce a nebudeš poslúchať, ale sa dáš zviesť a budeš sa klaňať iným bohom a budeš im slúžiť, oznamujem vám dnes, že istotne zahyniete. Nebudete dlho žiť na zemi, do ktorej ideš cez Jordán, idúc na to, aby si ju zaujal do dedičstva. Za svedkov si volám dnes proti vám nebesia i zem, že som ti predložil život i smrť, požehnanie i kliatbu. A vyvolíš si život, aby si žil ty i tvoje semeno, aby si miloval Hospodina svojho Boha, aby si počúval na jeho hlas a aby si sa ho držal, lebo on je tvojim životom a dĺžkou tvojich dní, aby si býval na pôde, o ktorej prisahal Hospodin tvojim otcom Abrahámovi, Izákovi a Jakobovi, povediac, že im ju dá. To boli pomerne dlhé citáty z 5. knihy Mojžišovej, ale myslím, že jednoznačne hovorí: áno, chcem vám dať túto zasľúbenú zem a nebudete ma poslúchať, pôjdete preč. Veľmi trefný citát má aj Jeremiáš, 17. kapitola 4. verš. A tak vypadneš, a to pre svoju vlastnú vinu zo svojho dedičstva, ktoré som ti bol dal, a spôsobím to, že budeš slúžiť svojim nepriateľom v zemi, ktorej neznáš, lebo ste zanietili oheň v mojom hneve, ktorý bude horieť až na veky. No a pozrieme sa na to, ako to vlastne bolo s tou zasnúbenou zemou. Boh zasľúbil zem. Povedal: ideme tam. Zem plná mlieka a medu. Vyviedol ich z egyptskej zeme. A čo ale oni urobili je, neverili Bohu. Čo urobil Boh? Poslal ich do zasľúbenej zeme? Nie. Nechal ich 40 rokov na púšti, dokiaľ tá generácia nevymrela. A vpustil tam ich deti, ktoré verili. Mali zasľúbené, že plne obsadia zasľúbenú zem. Ale zase mali problémy s vierou a Boh úplne nevyhnal národy, ktoré tam boli. Nechal tam Filištínov na kraji a rôzne ďalšie národy, s ktorými potom oni mali po stovky rokov problém. Neskôr sa rozdelilo kráľovstvo na južné a severné, kráľovstvo Izraela. Severné kráľovstvo sa oveľa rýchlejšie skazilo, prví išli do zajatia. Potom sa skazilo južné kráľovstvo, išli do zajatia v Babylone. Potom počúvali Boha, vrátili sa do Izraela. Nepočúvali Boha, zavrhli Krista v roku 70, zase ich vyhnal z tohto územia. A potom nakoniec v roku 1948 sa židovský národ obrátil na Krista, uverili mu a Boh ich zase priniesol do zasľúbenej zeme.
Viete, že to nie je pravda. Židia samozrejme neuverili v Krista. A môžeme teda povedať, že Boh ich priniesol naspäť do zasľúbenej zeme. Určite, že nie. Skôr by som povedal, že je to proti Božej vôli, keďže vidíte, že tá bola za celé dejiny iná. Je to rozhodne fenomén, že sa to stalo. Je to veľmi zaujímavé, ale nenazýval by som to Božou vôľou. Nedáva to žiadny zmysel. Keby som mal dospelé dieťa, ktoré ma neposlúcha, je drzé, blbé, bije mi manželku, vyhodil by som ho z domu. No a keby sa napravilo, tak kľudne by som ho prijal naspäť. Ale akú má logiku prijať ho naspäť, keď sa vlastne nezmenil, čo to bol za trest. Nedáva to žiadny zmysel. No a ako to bolo s založením štátu Izrael, a o tom vám prečítam úryvok z knihy Michaela Morrisa Čo nesmiete vedieť. Označenie sionizmus sa prvýkrát objavilo v roku 1893 u Nathana Birnbauma. Za zakladateľa sionistickej ideológie je však považovaný Maďar Theodor Herzl. Východiskom je jeho kniha Židovský štát, ktorá vyšla v roku 1896. V nej prehlásil, že najlepším prostriedkom, ako poraziť antisemitizmus, je založenie židovského štátu. Z jeho pohľadu by na to bolo najlepšie miesto v Palestíne. Edmonda Jamesa de Rothschilda predstava vlastného štátu ho zrejme tiež lákala a mohol ho vytvárať podľa svojich predstav. A možno, že keď niekto vlastní štát, prináša to aj daňové úľavy? V každom prípade si tak mohol postaviť pomník a preto podporoval sionistov. Dnes je podľa Edmonda de Rothschilda a ďalších rodinných príslušníkov pomenovaný v Tel Avive Rothschildov bulvár, rovnako ako početné izraelské budovy, zariadenia, nadácie, školy, nemocnice, galérie a múzea v celej krajine. Prvá svetová vojna by sa bez pričinenia Veľkobank nemohla uskutočniť, pretože práve oni na ňu poskytovali úvery. JP Morgan financoval Anglicko a Francúzsko, Rothschildi zrejme Nemecko a Rakúsko. Pretože ale Morgana spájalo s Rothschildmi najneskôr od spoločného založenia Fedu v roku 1913 tesné puto, dá sa povedať, že financovali spoločne obe strany. Keď bola v roku 1916 prvá svetová vojna takmer na konci, pretože Nemecko ju malo už v podstate vyhratú, ponúkli sionisti tajne Angličanom, že zatiahnú do hry USA a zamiešajú tak na novo kartami. Ako protislužbu požadovali Palestínu, kde si chceli zariadiť vlastný štát. Angličania zrejme súhlasili. Balfúrská deklarácia z roku 1917 potvrdzuje nielen túto tajnú dohodu, ale tiež to, že Rothschildovia z tejto dohody zrejme profitovali a mali za to dostať svoj štát Izrael. Dohoda medzi anglickou vládou a Lionelom Walterom Rothschildom bola formulovaná trošku na bubrelo, aby sa nedala každému a okamžite dekodovať. Jej obsah je však jednoznačný. Vážený Lord Rothschild, som veľmi potešený, že vám môžem menom vlády jeho veličenstva odovzdať nasledujúci prejav sympatí s vašimi židovsko-sionistickými snahami, ktoré boli predložené kabinetu a ním schválené. Vláda jeho veličenstva pohliada priaznivo na zriadenie Národného domova pre židovský ľud v Palestíne a spraví, čo bude v jej silách, aby dosiahnutie tohto cieľa uľahčila, pričom sa samozrejme rozumie bez toho, aby sa spochybnili občianske alebo náboženské práva súčasných nežidovských spoločenstiev v Palestíne alebo práva a politický štatút židov v akejkoľvek inej krajine. Bol by som vám vďačný, keby ste toto prehlásenie dali na vedomie Svetovej sionistickej organizácii. Váš oddaný Arthur Balfour 2. novembra 1917. JP Morgan mal v USA pod kontrolou už približne od roku 1910 najdôležitejšie tlačové médiá. Prezident Wilson chcel byť zvolený ešte raz, čo by sa mu bez podpory mocných bankárov nepodarilo. Vtiahnuť USA do vojny preto nebolo pre bankovný kartel vôbec obťažné. Vďaka účasti amerických ozbrojených síl potom spojenci Francúzska, Ruska a Anglická relatívne rýchlo prvú svetovú vojnu aj vyhrali. Nad Palestínou, ktorá doteraz náležela k Turecku, získalo protektorát Anglicko. Zaviedla sa židovská prisťahovalecká vlna a rozbehla sa výstavba mnohých osád a miest. V roku 1948, potom čo spojenci vďaka americkej pomoci vyhrali tiež aj druhú svetovú vojnu, bol konečne oficiálne založený štát Izrael. Toľko niečo z dejín vyvoleného ľudu, ako sa dostal ku svojej krajine. Ale vráťme sa do Biblie. Ako to teda bolo s tými prisľúbeniami? List Galáckym 3.16 hovorí: a zasľúbenia boli povedané Abrahámovi
a jeho semenu. Nehovorí i semenám, ako keby ich bolo mnoho, ale hovorí ako o jednom. I tvojmu semenu, ktorým je Kristus. Aké to boli tie zasľúbenia? Genesis 12.7. A Hospodin sa ukázal Abramovi a riekol: tvojmu semenu dám túto zem. Genesis 15.18. Toho dňa učinil Hospodin zmluvu s Abramom a riekol: tvojmu semenu som dal túto zem od egyptskej rieky až po veľkú rieku Eufrates. A Genesis 22.18. A v tvojom semene budú požehnané všetky národy zeme, pretože si poslúchol na môj hlas. Kto je teda tým semenom? Ukázali sme si jasne. Je to Kristus a v ňom aj my všetci. Takže je to naša zem. Zajímavé je, že keď v súčasnosti by ste chceli imigrovať do Izraela, musíte dokázať, že ste Žid. Nemôžete si povedať, ja som Slováčisko ako repa, ja idem do Izraela. Nie. Je potrebné zdokladovať svoj židovský pôvod. A o tom, či ste Žid alebo nie ste Žid, o tom asi v rok a pol dlhom procese rozhodnú nejakí rabíni. Zaujímavé je, že neakceptujú sa DNA testy. Neakceptujú sa DNA testy, či ste príbuzný židovského národa. Pritom je to metóda, ktorá v kriminalistike je bežne používaná, je spoľahlivá, jasne ukážu, či ste alebo nie ste príbuzní. A ja vám ukážem, prečo neakceptujú DNA testy, pretože celá táto ich utopia o vyvolenom národe, lebo my sme deti Abrahamove, by sa totálne rozpadla. V skutkoch 17.26 sa píše: a učinil z jednej krvi všetok národ ľudí, aby bývali na tvári zeme. A presne to si ukážeme. Pavol hovorí v prvom liste Timotejovi 1.4: nech sa nezaoberajú bajkami a nekonečnými rodokmeňmi, ktoré vyvolávajú skôr hádky a neslúžia Božiemu poriadku spásy vo viere. My sa ale na chvíľku pozrieme, ako taký rodokmeň vyzerá. Keď si kreslíš rodokmeň alebo rodostrom, nad tebou by mali byť dve políčka. Matka a otec. A nie sú to rodič 1 a rodič 2. S tým na mňa nechoďte. Matka a otec. O generáciu vyššie máte 4 predkov. Babka od mamy, detko od mamy, babka od otca, detko od otca. Máte 4 predkov. Koľko trvá jedna generácia? Tuto nemá nič spoločné s dĺžkou života. Dĺžka života môže byť 70 rokov alebo 100, to je jedno. A tu ide o to, kedy jedni porodili druhých. A v priemere sa to deje medzi 20. až 30. rokom života. A povedzme, že priemer je 30. Niektorá literatúra povie, že 25, ale 30 bude konzervatívnejší odhad pre tento výpočet. Ako taký rodostrom vyzerá? A vo svojej vlastnej generácii je jedno políčko, to ste vy. O generáciu vyššie mama, otec, 2. O generáciu vyššie 4. A toto číslo sa stále zdvojnásobuje. Tak keď ideme 10 generácií dozadu, nejakých 300 rokov, čiže bavíme sa okolo roku 1700, a mali by ste mať len v tej 10. generácii 1024 predkov. Ideme dozadu ďalších 300 rokov, okolo roku 1400, už by ste tam mali mať 1 048 576 predkov. A tu už je ale pravdepodobné, že niektorí z tých predkov sú tí istí. Babka, prababka z jednej strany je zároveň prababkou z druhej strany, lebo jednoducho pri takýchto číslach už sa to ani nedá kontrolovať. Keď ideme ďalej, ďalších 300 rokov, okolo roku 1100 sa už bavíme o počte ľudí len z tej jednej generácii, nehovorím ešte medzi tým, 1 miliarda 73 miliónov 741 824 predkov. Lenže okolo roku 1100 nebola na svete 1 miliarda ľudí. To znamená, že tu v tejto fáze už jednoznačne mnoho z nich boli tí istí. Toto číslo sa stále zväčšuje. Kde je háčik? Keď sa dostaneme až po rok 70, čo je čas, keď bol izraelský ľud
rozptýlený, teda židovský ľud rozptýlený do všetkých krajín. V roku 70 by ste v tomto rodostrome pred 65 generáciami mali 36 kvintiliónov, 893 kvadriliónov, 488 triliónov, 150 biliónov a nejaké v úvodzovkách drobné predkov. 36 kvintiliónov. To je také číslo, že sa to nedá ani predstaviť si. Samozrejme, toľko ľudí nikdy na svete nebolo a tým pádom vždy sú tam nejakí, ktorí sa opakujú. No a teraz, aká je šanca, že by ste v tom čase mohli byť z vyvoleného národa? V tom čase žilo na svete asi 200 miliónov ľudí, z ktorých povedzme okolo 7 miliónov mohli byť Židia. To sú približné čísla. A tá šanca teda je asi 1:27, že áno, som Žid, mám izraelskú krv, som spasený. No ale poviete si, to nie je až také veľké číslo, 1:27. Lenže si predstavte, že máte lotériu, kde máte šancu vyhrať 1:27, ale môžete si kúpiť 36 kvintiliónov lístkov do lotérie. Aká je šanca, že jeden trafí, či jeden vyhrá? Tá šanca je prakticky absolútna. Je to absolútne isté, že sa do toho trafíte. Matematicky povedané zanedbateľná, že by ste tam neboli. Takže toto je problém. Kedykoľvek by ste dokazovali z testu DNA, vždycky sa dopracujete k tomu, že ste priamy potomok nielen Abrahama, nielen Izáka, ale aj Izraela. Priamy potomok, priamy pokrvný potomok. Pretože v celej tej línii ľudí stačí jeden. A môžete namietať, že no ale tak Židia si chránili vždy svoju komunitu a neženili sa krížom krážom s inými národmi. To nezodpovedá realite. Mnohokrát v dejinách sa stalo to, že Židia asimilovali s inými národmi. Už som spomínal Španielsko 1492. Jedna z možností, ako prežiť, bola konvertovať na katolicizmus. Hádajte, čo veľa z nich konvertovalo. Zo Španielska sa rozšírila kolonizácia smerom do Ameriky. Ale vždy stačí jeden. Napríklad Jozef v Biblii mal ženu Egypťanku. Celé jeho pokolenia pod ním Efraim, Menases, obrovské kmene, z najväčších izraelských, sú tým pádom potomkovia Egypťanky. Mojžiš mal ženu Etiópku. Všetky jeho pokolenia po ňom majú etiópsku krv. Rút bola Moabanka, celá kráľovská rodina, Dávid, všetci králi po ňom a vrátane Ježiša Krista mali krv Moabanky. Stačí len jeden. Jeden za celé dejiny. No a keby ste tvrdili, že ale oni predsa si strážili tú svoju komunitu, aby sa nemohli pomixovať, tak na záver mám pre vás príklad z knihy Ezdráša a Ezdráš je kniha o Židoch, ktorí sa vrátili z babylonského zajatia. No a potom, čo sa vrátili z babylonského zajatia, je napísané Ezdráš 9 od 1. verša. A keď sa to vykonalo, pristúpili ku mne kniežatá a riekli: Neoddelil sa izraelský ľud, ani kňazi, ani levitovia od národov zemí, ale robia podľa ich ohavností, podľa ohavností Kananejov, Hetejov, Ferezejov, Jebuzejov, Moábov, Egypťanov a Amorejov, lebo si pobrali sebe aj svojim synom z ich dcér za ženy a zmiešali sa, sveté semeno s národmi zemí, a ruka kniežat a vrchnostenských osôb bola prvá v tom prestúpení. Keď som počul tú vec, roztrhnul som svoje rucho i svoj plášť a trhal som si vlasy z hlavy i z brady a sedel som zdesený. A zhromaždili sa ku mne všetci, ktorí sa triasli pred slovami Boha Izraelovho pre také prestúpenie presťahovaných, a ja som tak sedel zdesený až do večernej obeti. Potom neskoro 10. verša hovorí: A teraz čo máme povedať po všetkom, náš Bože? Lebo sme opustili tvoje prikázania, ktoré si prikázal skrze svojich služobníkov, prorokov, povediac: Zem, do ktorej idete, aby ste ju zaujali dedične, je nečistá zem pre nečistotu národov tých zemí, pre ich ohavnosti, ktorými ju naplnili od jedného konca po druhý vo svojej nečistote. Preto teraz nedávajte svojich dcer ich synom, ani neberte ich dcer svojim synom za ženy.
A nehľadajte ich pokoja ani dobrého, a tak až na veky, aby ste sa zmocnili a jedli dobré veci zeme a zanechali ju za dedičstvo svojim synom až na veky. Tuto teda vidíme, že áno, oni to skutočne mali zakázané miešať sa s inými národmi, ale robili to aj tak. No a toto bolo len na zohriatie opäť a 10. kapitola potom hovorí viac od 10. verša. Vtedy vstal Ezdráš, kňaz, a riekol im: Vy ste sa dopustili prestúpenia tým, že ste si pobrali za ženy cudzozemky, aby ste pridali k previneniu Izraelovmu. Preto teraz vyznajte sa Hospodinovi Bohu svojich otcov a činte jeho vôľu a oddelte sa od národov zeme aj od žien cudzozemiek. Na to odpovedali všetci, celé zhromaždenie, a riekli veľkým hlasom: Tak podľa tvojho slova sme povinní učiniť. Ale ľudu je mnoho a je čas dažďov a nevládzeme stať vonku. A práce nie je na jeden deň ani na dva, lebo sme mnohonásobne zhrešili v tejto veci. Nech stoja, prosíme, naše kniežatá za celú obec a každý, kto je v našich mestách, kto si vzal za ženy cudzozemky, nech príde na ustanovený čas a s nimi starší z každého mesta toho mesta sudcovia, dokiaľ neodvrátime pále hnevu svojho Boha od seba, dokiaľ nebude tejto veci koniec. No a koľko to trvalo, to je fenomén samé o sebe. Zasadli prvého dňa 10. mesiaca, aby vyšetrili vec a dokončili pri všetkých mužoch, ktorí si boli vzali za ženy cudzozemky, do prvého dňa prvého mesiaca. Čiže 2 mesiace iba vyšetrovali, kto si vzal ženy z iných národov. A teraz ešte nehovoríme o cudzoložstve, smilstve a ďalej. Len pravoplatné ženy. A našli sa aj z kňažských synov, ktorí si boli vzali za ženy cudzozemky zo synov Ješuvu, syna Jocadáka, a z jeho bratov Másejáš, Elizer, Jarib a Gedaliáš. Ale dali svoju ruku, že vyvedú preč svoje ženy. A tí, ktorí sa previnili, obetovali barána zo stáda za svoju vinu. A zo synov Imerových Hanani a Zebadiáš, zo synov Charimových Másejáš, Eliáš, Šemajáš, Jechiel a Uziáš, zo synov Pašhúrových Elioenaj, Másejáš, Izmael, Natanael, Jozabat a Elasa, a z levitov Jozabat, Šimei, Kelajáš, ktorý sa volá i Kelita, Petachiáš, Júda a Elizer, zo spevákov Eliášib a zvrátnych Šalum, Telem a Uri, a z Izraela zo synov Farošových Rameáš, Diziáš, Malkiáš, Minjamin, Eleazar, Malkiáš a Benajáš, zo synov Elámových Mataniáš, Zachariáš, Jechiel, Abdi, Jeremot a Eliáš, zo synov Zatúvových Elioenaj, Eliášib, Mataniáš, Jeremot, Zabad a Aziza, zo synov Bebajových Jehochanan, Chananiáš, Zabaj, Altaj, zo synov Bániho, Mešulam, Maluch, Abiáš, Jašub, Šeal, Jeramot, zo synov Pachad Moabových Adna a Chelal, Benajáš, Masejáš, Mataniáš, Becalel, Binui a Manases, a synovia Charimovi Elizer, Dišiáš, Malkiáš, Šemajáš, Šimon, Benjamin, Maluch, Šemariáš, zo synov Chašimových Matenaj, Matata, Zabad, Elifelec, Jeremaj, Manases, Šimej, zo synov Bániho, Madaj, Uram a Uel, Benajáš, Bedejáš, Keluhu, Vaniáš, Meremot, Eliašib, Mataniáš, Matenaj, Jasaf, Báni, Binuj, Šimej, Šelemiáš, Nátan, Adajáš, Machladbaj, Šašaj, Šaraj, Azarel, Šelemiahu, Šemariáš, Šalum, Amariáš, Jozef, zo synov Nebových Jehiel, Matitiáš, Zabad, Zebína, Jadav, Joel a Benajáš. Tí všetci si boli vzali za ženy cudzozemky. A boli z nich niektoré, ktoré ich deti porodili. Priatelia, toto bolo iba jeden jediný prípad, jeden jediný čas. A toto boli tí dobrí. Toto boli už tí dobrí, ktorých Boh nechal vrátiť sa z babylonského zajatia. A koľko ľudí sa vlastne vrátilo, sa píše v Ezdrášovi 2 od 64. verša. Celého zhromaždenia bolo spolu 42 360, krome ich sluhov a ich dievok, ktorých bolo 7337 a mali spevákov a speváčok 200. Spolu podľa mojich výpočtov 49 897 ľudí. No a tých, ktorých som menoval, cudzozemky si vzalo 113 z nich. A možno si poviete, že však to je len 0,2%. Áno. A čo tých 7337 sluhov a slúžiek? Pamätáte sa, ako k tomu pristupovali otcovia? Abraham, ktorý si vzal Hagar, Jákob, ktorý si vzal slúžky Bilhu a Zilfu. Jednoducho oni si brali slúžky. A čo potom s tými deťmi? Môžeme byť aj ich potomkami? Samozrejme, že môžeme. Je to tak, ako je napísané, učinil z jednej krvi všetok národ ľudí. A preto keby sme sa dokazovali už, keď chceme ísť tvrdo podľa tela, tak ako to dokazujú Židia, tak dokážeme, že máme všetci židovský pôvod. Jednoducho, je to určite tak. Ale na tom vôbec nezáleží, pretože už nie je ani Žid, ani Grék, ale všetci sme jedno v Kristovi, tí, ktorí veríme.
Ja som v tomto podcaste veľa hovoril všelijaké múdrosti a všelijaké dokazovanie, ale je napísané v prvom liste Korinťanom 1. kapitole. Lebo keď v múdrosti Božej svet skrze múdrosť nepoznal Boha, zalúbilo sa Bohu skrze bláznostvo kázne spasiť veriacich. Keďže Židia žiadajú znamenia i Gréci hľadajú múdrosť, my kážeme ukrižovaného Krista, Židom pohoršenie a Grékom bláznostvo, ale tým istým povolaným Židom i Grékom Krista Božiu moc a Božiu múdrosť. Lebo bláznivé Božie je múdrejšie ako ľudia a slabé Božie je silnejšie ako ľudia. Vidíte to presne tu. Židia žiadajú znamenia a Ježiš je im pohoršenie. Gréci hľadajú múdrosť a možno, že ja rozmýšľam trošku grécky a preto veľa dokazujem. Ale aj tak to znie ako bláznostvo. Ale to, čo nás dostane do neba, nie je nejaký neosobný Boh, ale Kristus ukrižovaný. Možno si poviete, že musím asi nenávidieť Židov, keď si dám prácu spraviť takýto podcast, ale to by mi pripomínalo situáciu, ktorá sa mi stala nedávno vo vlaku, keď som cestoval nočným vlakom do Prahy a oproti mne sedel opitý cigán, dosť vystrájal a hovoril mi, ako on strašne nenávidí cigánov, lebo všade, kde sú, tak robia hanbu. Bol by som na tom istom, lebo tiež som Žid. Nemôžem nenávidieť Židov, to by som nenávidel seba. A to najpodstatnejšie je, že tým, keď poviem, kde klamú a ukážem im pravdu, tým im prekazujem láskavosť. Naopak, keby som ich nenávidel, vtedy by som im chcel zatajiť evanjelium. Vtedy by som im klamal, že sú vyvolený národ úplne bez ohľadu na všetko, čo robia, čomu veria. Vtedy by som im zatajil, že kto nemá syna, nemá ani otca. Ježiš povedal Petrovi, že mu dáva kľúč od nebeského kráľovstva. Čo zviažete na zemi, bude zviazané aj v nebi, čo uvoľníte na zemi, bude uvoľnené aj v nebi. My máme kľúč od nebeského kráľovstva a to je evanjelium. A keby som chcel uškodiť Židom, tak by som im zatajil evanjelium a zatajil by som im pravdu. A preto naopak, ukázať pravdu a ukázať evanjelium je milujúce. No a nemôžem iné len pridať sa k tomu, čo hovorí Pavol o Židoch v Rímanom 11. kapitole a týmto to ukončím. Bratia, zaľuba môjho srdca a prosba k Bohu za Izraela je, aby boli spasení. Lebo im dávam svedectvo, že majú horlivosť Božiu, ale nie podľa právého poznania. Lebo neznajú spravedlivosti Božej a hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravedlivosť, nepodriadili sa spravedlivosti Božej. Lebo koniec zákona je Kristus na spravedlivosť každému veriacemu. Lebo keď vyznáš Pána Ježiša svojimi ústami a uveríš vo svojom srdci, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Lebo srdcom sa verí na spravedlivosť a ústami sa vyznáva na spasenie. Lebo písmo hovorí, nikto, kto verí v Neho, nebude zahanbený. Lebo nie je to rozdielu medzi Židom a Grékom, lebo ten istý Pán je Pánom všetkých, bohatý naproti všetkým, ktorí ho vzývajú. Lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený.